Tak ako sa hovorilo o odchode nášho Jana Závodského, tak sa rozprávalo aj o odchode slovenského basketbalistu Petra Semana. Obidvaja však obliekli svoje dresy a nastúpili na palubovku, každý za iný tím v prípravnom zápase Žiliny proti Leviciam. Prvý kôž nedal nik iný ako legionár Perry Petty, ktorý celú hru držal najvyššiu latku tempa. Nezastaviteľný ako rušeň na veľmi silno energetický pohon bol snáď nedobehnutelný, mal však za sebou ostatok skvelého žilinského tímu. Tí však u seba doma privítali veľmi kvalitného súpera z Levíc na čele s výborným koučom Františkom Rónom. Už od začiatku bol tento duel veľmi vyrovnaný. V prvej štvrtine oba tímy mali veľmi nízky rozdiel v počte bodov a dokonca rovnaký počet faulov. Už sa zdalo o tom, že kto prvú časť hry podstúpil lepšie, rozhodne práve trestný hod, no nakoniec to bola vydarená trojka. Po prvej štvrtine teda Žilina viedla veľmi tesne 22-20. Druhé dejstvo bolo taktiež neuveriteľne vyrovnané, od jeho polovice sa domáci začali dostávať do vedenia. Žiline to ako si išlo od ruky, pričom Levice sa museli na body o trošku viac natrápiť. Hráči z Poddubňa však zvýšovali svoj náskok veľmi pozvoľne, takže súperi mali kedykoľvek šancu strhnúť vedenie na svoju stranu. Druhé dejstvo bolo opäť nadmieru vyrovnané, opäť s rovnakým počtom nedovolených zákrokov a opäť dopadlo o čosi lepšie pre domácich, ktorí viedli 40-33. Po zmene strán Levice začali s neúprostnými trojkami a za 2 minúty boli veľmi blízko domácim. Potom po dvoch vydarených červenkových trestných hodoch a štecovej trojke sa Levice dostali do vedenia. Od tohto momentu ako keby bola pravá strana palubovky zakliatá. Žilina sa navyše začala dopúšťať zbytočných faulov, ktorými súperovi ešte ponúkala šance navyše. Domáci sa však nevzdávali, ako napríklad v tomto prípade po veľmi nepeknej inzultácii kapitána Vila Kosu, ktorý v zápäti ako sa postavil na nohy s ľahkosťou pridal 3 body na žilinskú stranu. Potom sa hráči z Poddubňa dostali do vedenia, ale znova to bol zbytočný faul, ktorým umožnili Levičanom ukončiť dejstvo vo svoj prospech. Posledná štvrtina bola od začiatku poznačená rýchlosťou a odhodlanosťou ukázať súperovi hoci aj levického kalibru, že Žilinu netreba podceňovať. Istota sa však nedostavila a ak aj u niekoho áno, tak bola v zápäti pomliaždená ako ilavského zápestie v polovici poslednej štvrtiny. 3 minúty dokonca domáci viedli len o 2 body a tak vrcholila skúška žilinských nervov a fanúšikovských hlasiviek. Žilina dala zo seba čo vedela a tento vydarený legionársky trestný hod bol posledným košom stretnutia a stanovil definitívny výsledok v prospech Žiliny 79-73.